Ahojte priatelia, dnes máme veľmi zaujímavú tému. Volkswagen Passat Variant 4.0 V8 4 Motion, generácie B5.5, jedinečnú vlajkovú verziu modelového roku 2003, vyrábanú od septembra 2001 do septembra 2004, ktorá sa stala skutočným technickým experimentom značky. Automobil poháňa atmosférický benzínový motor V8 s objemom 3999 cm krychlových a 32 ventilov, ktorý dosahuje výkon 202 kW alebo 275 koní pri 6000 otáčkach za minútu a krútiaci moment 370 Nm pri 2750 otáčkach. Automatická verzia je vybavená 5-stupňovou prevodovkou Tiptronic, k dispozícii bola aj 6-stupňová manuálna prevodovka, pričom všetky verzie majú stály pohon všetkých kolies 4 Motion so stredovým diferenciálom Torsen. Zrýchlenie z 0 na 100 km za minútu trvá približne 6,8 sekundy s manuálom a asi 7,8 sekundy s automatom. Maximálna rýchlosť je elektronicky obmedzená na 250 km za minútu. Najväčšou zaujímavosťou modelu je samotný motor V8, ktorý sa skladá z dvoch úzkouhlých blokov VR4 s uhlom 15 stupňov, spojených pod uhlom 72 stupňov na jednom kľukovom hriadili, s celkovou dĺžkou len približne 420 mm, čo umožnilo poddĺžne uloženie osemdalca do bežného Passatu. Podvozok dostal zosilnené brzdy, tuhšie naladené pruženie a 4 koncovky výfuku, pričom palivová nádrž bola kvôli vysokej spotrebe zväčšená na 80 litrov. Reálna spotreba paliva sa v meste pohybuje okolo 19-20 litrov na 100 km a v kombinovanom cykle zvyčajne 13-14 litrov. Exteriér a interiér ponúkli bohatšiu výbavu, kvalitné materiály a prémiové detaily, ktoré zdôrazňujú vlajkový charakter kombi. Model bol zamýšľaný ako technologický most k luxusnému segmentu a budúcemu Volkswagenu Phaeton, no pre vysokú cenu a zložitú údržbu vzniklo len približne 11 000 kusov a v roku 2026 je toto auto považované za vzácny zberateľský kúsok medzi fanúšikmi značky a jediný sériový Passat s motorom V8. Ďakujeme za sledovanie, ďakujeme za lajky, prihláste sa na odber, ak máte radi autá. Dovidenia.